na výstave nášho kamaráta, spoluzakladateľa sa môže povedať, Kolieska, Rastia Andrisa, ktorý najskôr tu v Kokave pôsobil ako... Mládenec. No tak to bol mládenec, ale bol si aj taký, že scénograf a spolurežisér a tvorca a to všeličo možné a ktorého sme mali to šťastie v živote, lebo on je šťastie v podstate, nech je už ako štrejte na ňom názor, ale on je šťastie, lebo je veľmi milý človek, ja si myslím, aj mám taký pocit z neho a mám ho aj preto rada, že ktorý vždy, keď prišiel na Koliesko, to bola taká radosť, také ako svetielko, také, taká milota, že bola s ním sranda. A pri tom všetkom, že aký bol, že dokázal za pár dní Murom, inžinierom Murinom, vytvoriť scénu, vytvoriť program, ktorý je pani Kveglová, dosvedčí, že to bolo fajn. Takže on mu raz výstavu mal, ale... Áno, mám tu také kresbičky a ja som chcela doniesť, máme doma ešte v robote taký katalóg vokalský, čo sme tu robili. To som tu mal také na montúštikoch prišpendlené kresbičky, ja, Rastík. A takže teraz, ale toto, čo nám dneska doniesol a čo tu dnes vidíme, ako vravia učenci, spadla nám gamba. Nemali sme špagát. A my som bola, a som veľmi šťastná, že sme sa takto zišli a že sme Rastíkovi dokonca pripravili takúto výstavu a to je všetko to je v poriadku, ale úžasnejšie je to, že to je takáto krásna výstava. Rastio, nehnevaj sa, ale ja som už stará mrena, ale dovoľ, aby som sa sklonila pred tebou, že si takýto úžasný malíš. Ďakujem. Takže, fajne. Dovolte mi, aby som a ja poďakoval tom formou, že vám zahrám na gajdičky, teda. Je pravda, že som na tom dlho nehrál, ale maloval som, tak sa. Tradičný kultúru, ktorú vnúkal miestny podkurianský tradičný kultúr.
Ako hráč na ľudové dýchové nástroje účinkoval v viacerých folklorných súboroch. Od roku 1997 navštevoval základný odbor základnú nemeckú školu, odbor výtvarná výchova a od roku 1984 aj hudobný smer hru na tradičné dýchové nástroje. V roku 1990 odchádza do Bratislavy. Pracuje na vysokej škole a vysokoškolské vzdelanie získava na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre, kde študuje odbor etnografia. Ten ukončil v roku 1996 štátnou skúškou a diplomovou prácou ornamentika fujár. Navyše sami drobí, to sa mi to písalo. To ľahčovo, ako sme mohli. No, od roku 1996 až do roku 2013 bol zamestnaný v Slovenskom rozhlase na viacerých pracovných pozíciách. Pôsobil ako hudobný redaktor, dramaturg, riaditeľ Rádia Devín i ako riaditeľ umeleckých programových služieb Rádia a televízie Slovenska. V roku 2013 odchádza do slobodného povolania. Striedavo žije a tvorí v Bratislave a rozbehoch na Záhore. Predmetom jeho záujmu je maľba a práca s drevom. Vo svojej výtvarnej sfére využíva techniku kombinácie olej a akryl. V drevených artefaktoch zaujíma drevo v kontexte užitkovosti, či už ako hudobný nástroj, vyrába husle, fujary, píšťaly, gajdy, alebo ako fajkový objekt. V poslednej dobe svoju tvorivú pozornosť upriemuje aj v práci s jemným kovom. Musím povedať, že tento rok skončil na strednej odbornej škole technickej aprobáciu klenotník zlatný. Mal som trochu času. Čo ste jeho učitali? Zopár subjektívnych pocitov. Vrhá sa do dobrodružstva hľadania, pretvárania a sprostredkovania pocitov. Obrazy vypovedajú predovšetkým o autorovej duši, zvedavej, nepokojnej, rozhodujúcej sa medzi skrytým a zjavným, tajomným a magickým. Poézia jeho obrazov vyniká najmä pri tvorivej premene a spracovaní zdánlivo jednoduchých vecí, stromov, neba, trávy, krásy imaginárnych žien, zadumaných, vyzývaných, hudobníkov i milovníkov vína. Inšpiruje sa antickou mytológiou aj bohatierskými ságami a rozprávkami. Dôležitú úlohu hrá aj neodmysliteľne erotické napätie. Pri svojej tvorbe málo používa štetec. Jeho maľba prstami či dlaňami odráža určitú nedočkavosť, neviazanosť, túžbu a nepokoje. Radosť... Čiže sú drahé. No, konec koncov. Radosť z priamého styku s farbou a plátnom, materiálmi, ktorými zachytáva krásu. Náš autor je skutočný živ. Tak ako vášnivo maluje, tak aj hrá na fujare a píšťalka. Ale ako povedal slávny jazzový hráč Artišek, po jednom zo svojich veľkých koncertov, to, čo ste počuli, to bola hudba. Už nie. Pri malbe máme nakoniec viac šťastia. Obrazy ostanú s nami. Rastio Andris je nepokorný milenec krásy vo všetkých podobách. Preto jeho obrazy voňajú liečivou človečinou. Ďakujem Rastio, že sa s tebou dnes môžeme vychytať tieto knihy. Sa potím. Ďakujem. Ešte dlho, že tam rádi na nás spolu spája aj veľmi dlhé tzv. Posedávanie všetko. Tak ja som vám chcel pekne poďakovať za to, že ste prišli. Chcem poďakovať aj mojej manželke Janke, ktorá má minimálne, maximálny podiel na to, že to všetko môže vzniknúť, lebo keď mi to nedovolila, tak to robiť nemôžem a musel by som sa živiť nejako inak a teraz sa nemusím živiť nejako, len môžem malovať. Ďakujem.
Raz ťa dovolím, že by som v mene obce sa ti chcela poďakovať za to, že roky si sem podieval, keď sme boli celkom, teda keď ja som bola ešte mladšia, rada spomínam na tie roky, pretože stretnutie s tebou evokuje vo mne tie spomienky z dávnych rokov, keď sa zakladalo Poliesko. Aj ja som. Som veľmi rada, že môžeme ťa privítať na druhej tvojej výstave a že nás obohacuješ svojou umeleckou robotou, rob len tak ďalej a maj radosť toho krásna, ktoré vytváraš. Ešte raz ďakujem všetkým, že ste tu. Svetlo sveta, takže aj to logo bol vlastne môj prvý výtvarný počin, ďakujem vám, v rámci Kokavy. To, neviem, akože mne sa totiž takáto tvár páči, tak preto mi malujú inak ako. Napríklad veľmi ťažko sa mi malujú mužské tváre, tak ako takto. Tie sa ti nepáčia. Áno, neviem sa to zhostiť. Ale náradom. Profilovo je jak ty. Áno. Tak sa vyprofiloval. No, fakt. Áno, tak to je náhoda. A tú bradúka mu tam malo a kapor, bude na návštevu, ja som nemal čas. A tak som, tak som, začal, tak som začal a začal tak dorobil tú bradúku. Mal som kamaráta, Jura Vážnika. Ja som taký robil veľa kópie a na podobeniny. Nie, tak som to chcel akože dať aj do obrazu, že som bol taký výrobný, alebo robil som. No tak, tak to som spravil, to som spravil, že keď na dievča pocit, no fú. Toto je ten posledný, tak ten je zo série. Mesiace, každý, nie až od mesiace, takže ich bude 12 a každý tady bude predstavovať nejaké to výrazné obdobie v tom mesiace. Takže tam sa zbierajú jabločka, do toho sú hryby, takže toto bude nejaká jesenná téma.